Vedenie revers na všetkých štyroch motoroch, tak toto lietadlo z dôvodu toho, aby nenasalo nejaké nečistoty trávu, tak brzdí motormi len vnútornými, takže motorom číslo 3 a 4. No a ja ti do toho ešte skočím, ako si spomenul tie zaťažkávacie testy. Na jeho palube máme aj teda vedúceho alebo veliteľa testovacích pilotov spoločnosti Airbus, ktorý teda, myslím si, že zrealizuje aj ďalší z ťažkých zaťažkávacích testov aj tu priamo na leteckej základni, nakoľko nepôjde iba o prelet, ale trošku tomu aj prikúri. Dámy a páni, pozrite sa na to. Toto je lietadlo jediné, ktoré má šírku, teda rozpätie krídel väčšie ako je dĺžka. Vysunuté klapky, minimálna rýchlosť. Takto sa vám ukazuje Airbus 380 tu na SIAF 2017 na Sliači. Prvýkrát na Slovensku. Dámy páni, poprosím potlesk. Vysunutý podvozok a teraz plný plyn ťah. Pozrite sa na to. Ťah motorov Trent 900, ktoré sú bežne používané v tomto lietadle. Ich obchodný názov je RB211, sú výrobkom spoločnosti Rolls-Royce. Pozrite sa, veď to plachtí. To je Giant of the Skies, Super Jumbo. Toto si vychutnajte. Myslím si, že toto tu tak ľahko nebude. Boeingy 747 sme si zistili, že už pristávajú na Slovensku sem tam v Bratislave, ale 380 ešte nie. A práve vy ste tí šťastní návštevníci, ktorí ho vidíte. Pozrite sa, ako krásne sadá do otočky a približuje sa od Banskej Bystrice. Viem si predstaviť tých ľudí doma, čo prežívajú. Ja som pod týmto lietadlom konkrétne bol, keď pristávalo na ostrove Mauritius asi 10 metrov pod podvozkom a keď bolo predo mnou asi kilometer, ja som strnul, ja som sa nevedel hýbať, proste to sa nedá. To sa nedá, keď máte nad sebou stovky tón tejto váhy a to, tejto prezentácie UMU, korporácie európskych firiem a štátov. Ako Tono správne poznamenal, pravdepodobne tak skoro na slovenských letiskách tento stroj neuvidíme, takže rozhodne odporúčame, aby ste si tento záber vychutnali, lebo naozaj predpokladáme, že toto sa takto skoro nezopakuje. Najbližšie, ak by ste mali chuť a možnosť vidieť a cestovať Airbusom A380, tak by to bolo pravdepodobne z viedenského letiska Švechat, najčastejšie pravdepodobne na linke Vieden-Dubaj a následnými prípojmi ďalej do Ázie, napríklad na smerom do Bangkoku. Takže tam áno, tam z Viedne je Viedenie aj najbližšie letisko, kde tento stroj vie pristať. Bohužiaľ na Slovensku by to bolo asi pre neho trošku náročné. Pokiaľ sme aj pri týchto údajoch, ktoré si spomenul, že kam, kedy a s kým letieť, tak Airbus 380 má dostup, čo je parameter, ktorý si vysvetlíme, až 13 kilometrov. Lietadlá sa charakterizujú niekoľkými vlastnosťami. Niektoré rýchlosťou, niektoré dostupom, niektoré ako rýchlo sa vedia otočiť, dáme akrobatické, ale dostup 13 kilometrov je prakticky najvyššia taká výška, kde toto lietadlo môže letieť. No, ja nemám slov, prepáčte, ja musím stichnúť. Tono stichne, ale my mu teda trošku do toho ešte skočíme, nakoľko po našej ľavej strane, smerom teda, keď sa pozeráme na Slencu, po ľavej strane, ako je vstyčovanie v live, sa nachádza aj autogramiáda. A ja mám už teda pri sebe aj komentátora, teda kolegu, ktorý sa za pár minút alebo nejakú hodinu a pol predstaví. Je to Emrah a je teda členom skupiny, ktorú ešte teda uvidíte, alebo teda účastníka, je to Solotur, ktorý teda bude lietať na lietadle F-16. So Emrah, welcome. Thank you very much. Firstly, to know Emrah Bayrı, Solotur PR officer. Greetings from Turkey, where two continents, Europe and Asia meet. We are coming from very long, long way for the first time to have display in here. You are looking very lovely. Actually, we are planning to bring perfect coastal weather of Turkey, but rising sunshine here comes for a beautiful weekend. Welcome once again. And our pilot is at the photo sessions right now. You can have free posters and also take pictures with our pilot. Thank you very much. Pokiaľ sa vrátime na Airbusu 380, vynikajúce vystúpenie nás očakáva z tureckej strany, ale 380, pozrite si, vysunuté klapky dáva vám všetkým čas, aby ste si to mohli odfotiť, zdokumentovať. A tak ako povedal môj kolega, asi ťažko to už vidíme. Ale
Toto lietadlo má aj niektoré prvenstvá, napríklad najdlhšia letecká linka. Predstavte si, že sedíte v lietadle z Dubaju až do Los Angeles 13 420 kilometrov. To je 16-17 hodín. No, neviem, či to je dobré, ale určite je to efektívne pre dopravné spoločnosti, kde Emirates spoločnosť je najväčší odberateľ týchto lietadiel. No a keď si teda otvoril aj tú tému rekordov, aj keď teda vidím, že Airbus trošku to zobral z hurta do prudkého stúpania. Čo sa týka rekordov, áno, máme tu takéhoto rekordmana, ale ďalší sa opäť blíži k sliackému nebu a teda pôjde o už teda vojenské lietadlo B-52, ktoré takisto má prvenstvo a to teda v najdlhšie vykonávanej misii. A ak sa nemýlim, tak od štartu po pristátie to trvalo 30 hodín približne. Nemýlim sa to, no pamätáš túto informáciu? Áno, 30 hodín tam dotankovávanie, tak to je... To je dosť dlhá trať, 30 hodín pre tých pilotov a samozrejme aj tieto dopravné lietadlá nemôže tú dlhú cestu riadiť, len jedna posádka pridáva plyn, aby ukázal aj svoju dynamiku. Špecialitou spoločnosti Airbus Industries, ako to bolo voľakedy, teraz je to spoločnosť Airbus, je, že lietadlá tejto spoločnosti